Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa v novej krajine, nachádzame sa v Južnej Koreji, v hlavnom meste Soule. Ja sa nachádzam v štvrti Hongdae, je to taká viac menej univerzitná štvrť. Vyzerá to tu tak nevinne, ale večer sa to tu prebudza do takého divokého života. Veľa mladých ľudí tu je, ja už sa tu asi zrejme večer nedostanem. A nenatočíme si odtiaľto ani veľa vlogov. Keďže pred malou chvíľou som si kúpil letenku na dnešný večer, letím o nejakých 9 hodín. Ja už som tu vyše týždňa, čo som si všimol, nie sú tu až také nejaké extrémne rozdiely voči Japonsku. Jeden taký veľký rozdiel je, že tie budovy v Koreji vyzerajú o mnoho krajšie ako tie šedé japonské hnusné budovy. Celá tá architektúra v Koreji vyzerá lepšie. Ja sa pomaly presúvam do metrostanice cez tento prechod na druhej strane, lebo idem asi kilometr, idem asi hodinu metrom na miesto, ktoré vám chcem ukázať. A popravde ja už tieto veľkomesta západného charakteru, ja viem, že sme v podstate úplne na východe, ale na západný spôsob veľkomesta ja už absolútne nemôžem, už mi lezu na nervy, preto si natočím odtiaľto z tejto Koreji a celkovo zo Soulu vlastne iba jeden vlog, možno dva vlogy. Ak to bude taký dlhší, alebo však nemáme veľa času. Tu naľavo v tej budove, v tých miestach sa niekde nachádza moje metro stanica Hongdae Station alebo Hongdae University. Ale som si teraz uvedomil, že raz som sa bol tuto prejsť v noci, keď som sa zobudil. A týmto smerom som tu našiel nejaké otvorené reštaurácie a bolo to tam tiež také zaujímavé miestečko. Ináč tie hmyzy počujete, ak to tu huláka. Úplne ma to tu ruší. Skáče mi to doslova. Verejné toalety tu majú, čo je fajn. A GS25 to sú miestne non-stopky, večierky, kde sa môžete nájsť. Treba povedať, že Korejci sú celkom čudná kultúra. Oni napriek tomu, že sú to jedni z najväčších gamblerov na svete, čiže hrajú počítačové hry a tak ďalej. Ľubia tie live streamy. Ja som si napríklad v Pattaye všimol, že niektorí chalani tam non-stop live streamujú na ulici a točia tie baby. A počas toho, jak chodia po tých barov, napríklad na tej ulici Soj 6, kde ja bývam, toto je ináč tá ulica, ktorú som vám chcel ukázať, tak oni tam kupujú tým babám drinky a celé to natáčajú, robia z toho živé vysielanie. A ma napadlo, že z čoho vlastne majú peniaze, lebo na YouTube takéto veci nemôžete dávať, čo majú vlastné členstvo, alebo jak to ekonomicky funguje, že si dokáže ten človek, normálne som videl, jak za hodinu tam, alebo za dve hodiny tam nehal 400 eur na bare pre tie baby na drinkoch, tento Korec. No a teraz ale preskočím. Ja som sa stretol, spoznal som respektíve jedného 30-ročného Korejca v jednom z nočných barov, ktorého sme sa tam tak náhodne trikrát stretli. Pozrite, tam to vyzerá, že by to mohli byť nejakí Slováci, lebo nejak čudne na mňa pozerajú, alebo Češi, ale asi nie. Sme sa v tom nočnom bare videli trikrát tak náhodne, že prvýkrát sedia vedľa mňa, sme pili, ani sme sa nebavili, ale už sme sa z videnia poznali. Druhýkrát, že ty si tu zase, tak sme si prehodili pár slov. Tretíkrát už viac slov, povedal som mu, že točím videa, že plánujem aj Koreu, ale že keď budeš v Koreji, tak príď za mňou, povozím ťa. To sa aj stalo, som sa s ním jeden večer tu stretol, povozil ma po meste, ukázal mi rôzne štvrte. Povedal mi aj niečo viac o týchto Korejcov, čo tam live streamujú, robia tie živé vysielania. Vysvetlil mi to tak, že jeho tam sledujú tí korejskí vlastne diváci, toto je čo, snadne rada do reštaurácie, ale vyzerá, že áno. A povedal mi, že počas tých živých vysielaní mu korejskí diváci posielajú peniaze. Je to naozaj, že tak obrovské množstvo peňazí, čo mu naposielajú, že ten chalán si veselo zarobí 25 tisíc, možno aj 30 tisíc eur mesačne. Len na týchto počas livestreamoch, že mu posielajú, lebo sa mu tam páči nejaká baba vo vysielaní, že kúpie nejaké drinky a pošle 100 eur. Hej. Čiže že za jeden taký 5-hodinový stream treba zarobiť 1500 eur. Takže u nás by takýto model nefungoval, predsa sme malá krajina a nie sme na tom ekonomicky ako Korejci. Tento môj kamarát korejský, on robí kuchára a povedal mi, že priemerný plat je tu tak okolo 3000 dolárov mesačný. Z čoho jasne vyplýva,
to, že Korenci sú na tom oveľa finančne v priemere lepšie ako napríklad Slováči, Slováci alebo Češi. Tam hore môžete vidieť nešťastný hotel Holiday Inn, nešťastný pre mňa. To sa vlastne podelím s vami aj so skúsenosťou, čo sa mi tu stalo v prvý deň. Prišiel som priamo z letiska, zabukoval som si hotel za 75 eur na noc. Prišiel som tam, bol zatvorené, no ono to je skôr guest house, nie hotel. Zatvorené všetko, bolo tam telefónne číslo, nejaké QR kódy, že cez QR kódy sa tam mám nejak dostať. QR kódy nefungovali, tak som volal. Volal som 25 minút. Po 25 minútach mi to človek zdvihol, manažer toho guest house-u, a oznámil mi, že oni nemajú pre mňa voľnú izbu. Takže strhli mi peniaze, nehali ma 25 minút čakať. Nehal som sa vlastne zbytočne previesť na miesto, kde som ani nemusel ísť. A vy mi povedali, že nemajú voľnú izbu pre mňa, čo ma dosť klamalo. Takže som musel potom čakať asi 2 dní na peniaze. Druhá alternatíva, kde som chcel ísť, bol Holiday Inn, lebo som si uvedomil, že mám nejaké kredity, asi nejakých 55 eur. Noc tu stála na tom hoteli asi 180 eur. Ja som si povedal, že dobre, keď mám tie kredity, tak si to zaplatím. A prišiel som tam a že tie kredity nemôžete tu použiť, že dnešný deň, že v iné dni áno, ale teraz je víkend, že teraz nie. Takže som si povedal, že ešte mi nakoniec oznámila, že tá cena nie je 180, ale 220 eur. A to som si povedal, že taktiež nie, či je taká negatívna skúsenosť s hotelom Holiday Inn v Soule. Tu za mňa už je metrostanica, ale spomenul som si na ďalšiu vec. Ten kamarát korejský, s ktorým som pokecal trošku počas toho večera, mi taktiež povedal, že Korejci tu majú prísne pravidlá na to kamerovanie. A ak si niekto nepraje, ale neviem, nedá sa veriť, niektorí ľudia v tom nevedia chodiť, možno hovoria veci, ktoré nie sú ani pravda, lebo to mi nejak nesedí. Keď máte nejaké kamery, treba na budovách a tak, tak to vás sníma, ale zrazu človek, keď ide s kamerou po ulici, mi povedal, že keď niekto povie, že nechce byť na kamere, že nemôžem ho dať na kameru a tak ďalej. A oni celkovo neradi sú ako ľud na kamerách a on tiež, ja som s ním chcel točiť vlog, on povedal, že nie, že nie, v žiadnom prípade. A čiže je to také čudné, no. Keď prijete niekde do takých, jak Filipíny a tak, každý sa vám tak pchá na kameru, ale v týchto krajinách mestských nikto nechce byť na kamere. Takže idem to rešpektovať, neviem, či budem v tom metre môcť natáčať a ak hej, tak či budem vôbec môcť rozprávať. Mňa čaká hodinová jazda. Tak cesta má pol cesta, lebo musím prestupovať, má stojí 1600 vonov, to si zapamätajte. Po anglicky výhrad sa povie win a minulý čas je von, čiže tu majú vony, 1600 vonov. Čo je? Inserted. Všetko tu sedí, čo mám urobiť? Mi to vráti peniaze, to je neuveriteľné. A už viem, bola chyba, kde bola chyba, 2100 to malo stať, alebo ešte 500 depozit. Ja som čakal, že čo sa deje, dal som tam iba 2000. Áno, čiže tú kartečku potom, keď niekde vrátim, tak mi to vráti asi späť 500. OK, máme kartičku. A sme na finálnej stanici. Omylom som samozrejme vystúpil o metrostanicu skôr. Všimajte na to vychytavku za mňou, ale aj predo mňou. Normálne na križovatke majú slnečník na semaforu. Čiže keď stojíte dlho na križovatke, tak aby ste sa neupiekli a nemali tmavú pokožku, tak tu máte takéto slnečníky. Ten pískajúci hmyz je veľmi otrávny. Neviem, čo to je zač, ale predo mňou sa nachádza to, kvôli čomu sme sem vlastne išli hodinu. Je to najvyšší mrakodráp v celej Koreji. A ak sa nemýlim, šiesty najvyšší na svete. Tuším 550 metrov a ideme hore. Na obhliadku. Pozrieme si, jak vyzerá Seoul z hora. 25 miliónové mesto. Ináč tu žije takmer polovica všetkých Korejčanov. Korea má populáciu 52 miliónov a v samotnom Seule žije okolo 23-25 miliónov ľudí. Dúfam, že netreba lístky bukovať niekoľko dní vopred, lebo sa tam nedostaneme. Vyzerá to ako taká nejaká business štvrť a
A k tej samotnej budove patrí zrejme aj nejaký veľký nákupný market, respektíve nákupné centrum. Ale tá budova nielen, že ma zaujala aj svojou veľkosťou, ale aj tým, že to není taký podvodnícky mrakodrap, že do polovice alebo do trištvrte je mrakodrap a potom je nejaká anténa, ktorá ho vlastne robí vyšším. Pozerám, že tu majú viac druhov zastaviek. Tam je jeden druh, tu je druhý druh. Pozrite, takéto presklenené, že tu môžete sedieť v kabínke. Možno je tam aj klíma. Je fakt horúco. A konečne tuto som uvidel podchod, tak ideme na druhú stranu. Inak ja by som vám tu súkal informácie za informáciou, ale nemám internet, pretože som si kúpil hneď na letisku, jak som priletel, asi za 20 eur SIM kartu. To je nejaká ďalší Lotte Market a business budova. Za 20 eur SIM kartu, ale musel som si prečítať nejaký, že oni mi s tým nepomôžu, to bolo niekde 7-11. Nepomôžu mi s tým, že oni nerúčia za to, ak mi to nebude fungovať a tak ďalej. Nemal som na výber, tak som si kúpil túto SIM kartu, volalo sa to, že Blue SIM. Stál 20 eur na 5 dní, doteraz ju nemám aktivovanú. Fotil som si tam pás, údaje dával, mali mi to zaktivovať, nemám internet doteraz. Takže vyhodených 20 eur a negatívna skúsenosť s Koreou. Ďalšia taká menšia, no. Na čo tu čakajú títo ľudia? To mi nie je jasné. Nie, nie je jasné. Čo by do stánku? Tí ľudia čakajú do stánku. Tá roda sa vlastne takto točí. To je neuveriteľné. Človek tam mal za mňa obrovský ventilátor v ruke. Videl som také menšie, ale henten mal naozaj veľký. K tomuto sa vyjadríme čoskoro týmto obrázkom. A rovno z podchodu môžete vstúpiť do toho nákupného centra, ale poďme my týmto spôsobom, lebo budeme v nákupnom centre iba blúdiť. No a toto som sa povedať, že v Kóre a Korea patrí zrejme dokonca určite na popredné miesta, ale zrejme je to krajina číslo 1, ktorá má v priemere najviac plastických operácií na jedného človeka na svete. Neviem, aké je to číslo, lebo neviem si to vygoogliť, ale jak som bol s tým mladým Korejcom, on má nejak tuším 34 alebo 36 rokov, tak mi nakladal, že kámo, že ty jak staro vyzeráš, že čo si nejdeš pichnúť botox a túto návrázky. A normálne takto mi hovoril, že choď, stojí to iba 50 dolárov. Jedna injekcia. Aha, aká sanitka. Takúto som snáď ešte nevidel. Pozrite, čo má tam hore. Asi 20 cm hrubá strecha a tam sú zelené svetla a typek je zablokovaný. Nemá ako prejsť. To som čakal v tomto smere viacej od Korei a nie takto, že budú blokovaní a nikto neustúpi. Táto Korea má podľa mňa veľmi veľa spoločného s Amerikou, z USA. Je tu aj veľa, čo som si všimol, čo som bol v takých reštauráciách, Korejcov z USA, ktorí trebárs tam žili istý rok a tu si trebárs, párkrát som bol v reštauráciách a bolo vidieť, úplne som počul ten americký prízvuk, jak na mňa rozprávajú tie Korejky a Korejci, čiže mali vlastnú hamburgáreň, ešte aj hodogy americké predávali a tak ďalej. Nie sú až tak ďaleko z Ameriky. Ona, tá Korea, pozrite tu, že ten mrakodrap. Ideme z tejto strany. Má takú zaujímavú polohu, keď si otvoríte mapu. Ona je vlastne taký poloostrov a do Južnej Koreji sa viete prakticky dostať len letecky alebo loďou. Neviete sa dostať po zemi. Jediné, čo tu majú prepojenie po zemi, je so Severnou Koreou. A pokiaľ Severná Korea je totálne zatvorená teraz, čiže nikto nemôže ísť ani von, ani dnu. A to viete samozrejme, že to je asi najstraženejšia hranica na svete. Medzi Severnou a Južnou Koreou. Oni sú úplne na nože a popri tom kvázi v podstate úplne rovnaká rasa. Takže my ideme hore. Ideme zisťovať, jak kúpiť lístky a ideme hore. A sme vo vnútri, tak to vyzerá znútra na prízemí. Že vraj predajňa lístkov je dole na minus jednotka. Tak ideme na minus jednotku. Observation deck je cez 6 poschodí. Pozrite na to. 117 až 123.
Tak nakoniec som bol vyslaný von z budovy do podzemia a do iných miestností. Tam boli zrejme už iba také nejaké kancelárie. Korea je domovom Samsungu. Neviem, či je to pravda. Boli sme sa, jak ma vozil ten môj kamarát po meste, tak mi ukázal, že tuto býva ten miliardár, čo vlastní Samsung. Je, že počkaj, to on vlastní Samsung, že hej, že to nie je nejaká akciová spoločnosť? Že ne, že on to vlastní. Takže zás tu nemám internet, neviem si to overiť. A podľa mňa iba nejaký väčšinový akcionár, by som povedal. Ak mám nejaké informácie a bude sa mi to chceť googliť, tak vám to tu teraz dávam do popisu, že či je to tak. A pozrite, tu sa predávajú Samsung telefóny. Aj tie skladateľné a všelijaké. Gordon Ramsay burger. To je moja história. Pre ňoho som istý čas robil, keď som mal 20 rokov, alebo 21 v Londýne. No a tu som našiel ten Skydeck. Hop. Ináč je to také metúce, v Japonsku chodia po ľavej strane, tu sa zase chodí po pravej strane. Wow, tak našiel som, pozrite, tu Soul Sky, máte tu aj takéto obleky, môžete si priplatiť. A je tam úplne hore, miesto tej veže, čo sme hovorili. Tak máte tam takú železnú konštrukciu a môžete tam chodiť vlastne po vonku v tejto výške. Som zvedavý, koľko to stojí. Otvárajú to o jednej. Podľa mňa je teraz tak 12.20, 12.30. Ideme pozisťovať informácie do Soul Sky. Pozorám, že tam majú pekné uputávky. Oni sú taká tiež technická veľmoc, alebo majú tu proste veľa techniky, to môžete vidieť. Mne sa zdá, že dokonca sú na tomto lepšie ako Japonci. Pozerám opäť ticket purchase. Aha, tu končí budova a tam hore môžete ísť na tú konštrukciu, na ten most. A aké sú tu ceny? Sme tu v otváracích hodinách a neviem, či bude k dispozícii. 62 tisíc vyzerá fast pass. Ceny sú od 31 tisíc po 62 tisíc. Pomená to. A je tam aj hore lounge. Tak máme lístok. Základný lístok bol 31 tisíc. Povedal, že nie sú rady veľké, tak nemusím si kupovať ten urýchlený za dvojnásobnú cenu. Bola tam možnosť ísť aj hore, čo sme si ukazovali, kde to je napísané. Ten Skybridge, to tu není. To je úplne tam hore, že tam už nie sú ani miestnosti. Čo budem v tej červenej kombinéze. A povedal, že to je cena 120 tisíc. Ja, že OK, môže byť. Ale môžem kameru si zobrať za sebou. Povedal, že nie. Že nie, že tak potom asi nie, no. A začal sa tam radiť a nakoniec mi to povolili. Ale aj keby mi náhodou zas, lebo tam zas bude iný človek, povedali, že nemôžem kameru, tak mám tu okuliare so skrytou kamerou. Tak okuliare som sa pýtal, čo môže mať. Tak keď jedine tak by som potom ešte natáčal. Tam bude síce nízka kvalita, ale aspoň niečo tam bude. Ideme hore. Okolo tohto zaujímavého stĺpa, kde vám ukazujú výhľady z tej veže. Toto je vstupná hala. Vidíte, že máme šťastie tento raz. Lebo toto je tu pripravené na veľké davy ľudí. A ja mám ísť až o tretej hore, iba jedna hodina, teda na ten most, čo tam budem chodiť vonku, po vonku, úplne hore. Tak tam mám byť až na treťu, či o dve hodiny. Čiže dve hodiny budem čakať niekde hore. Len tam hore v tých oných, medzi tými dvoma budem behať. Prešiel som aj security kontrolu práve, aj som sa bol odfotiť. Uvidíme, či mám, mohli by mi dať aspoň fotku zadarmo. Keď už stal, som si zaplatil tú nadštandardnú službu za, koľko to je, nejakých 80 eur. Fú, ale toto bude najvyššie miesto, kde budem chodiť. A podo mňou priepas. Vôbec v živote. A to sme boli na veľmi veľa rôznych takýchto výškových budovách. Je to také nejaké menšie mini múzeum asi. Informácie o tom, ako to bolo stavané. Toto je tá väža. Tu sú niekde tie poschodia, kde budeme čakať 2 hodiny, je tam reštaurácia a tak ďalej. My pôjdeme tuto niekde hore. Wow, to bude šialené.
A robia to ináč veľké také uvítanie. A na to, že to je vlastne iba vstup na nejakú vyhliadku. Dosť to tu robia také špeciálnu atmosféru. Aha, tu je výhľad na Soul. Ono, tento mrakodrap je menší ako napríklad tá najvyššia veža, čo sme si ukazovali v Tokiu, tam mala cez 600 metrov, ale to najvyššie miesto, kde sme boli, bolo iba vo výške 450 a neboli sme vonku. Teraz tento mrakodrap má 541 metrov, ale budeme fakt úplne tesne, podľa mňa budeme vo výške nad 500 metrov a budeme vonku. Typujem, že tam bude obrovský prievan. A ideme do výťahu. Rýchlosť výťahu je 600 metrov za minútu. Plátno a za ním je vlastne ten výhľad. Som vôbec nečakal. Teraz sa odkrýva to plátno, na ktorom to hralo. Ne, to je takto zamračené. To kedy sa stalo? Oh, OK. Pekné uvítanie. 117. poschodie. Tak a máte výhľad. Wow. Najvyšší observation, tak kde som kedy bol. Tie oblaky sa mi neľúbia. Ináč ono hneď neďaleko tohto mrakodrapu je zábavné centrum na spôsob Disneylandu. Tu niekde dole by mal byť. Tam. To sú tam dole 30 metrové, teda 30 poschodové budovy. Niektoré môžu mať teoretické 40 poschodí. Tam je zrejme olympijský štadión. Tu boli olympijské hry. Neviem už ktorom roku. A končne už máme aj internet. A ešte raz, výhľad na mini Disneyland v jazere. No ale asi bude najlepšie, keď prejdeme opäť z kamery na mobil, aby ste mali lepší zážitok. Vidím, že je rušno. Tu sa niekto veze na úsenkovej dráhe. Deti tu kričia. A toto je celkom populárne. Vás to vyvezie dosť vysoko, to je tuším do výška 100 metrov. A
teraz vás to rýchlo pustia dole, ak sa nemýlim. A dole by to malo prudko zastaviť. Ale viem, že sa takedy niekto urobil animáciu, zrejme určite nejaký Korejec, a sfejkoval vlastne tento kolotoč. Ináč toto je dosť nepríjemné, lebo tam sa dostanete do stavu teda bezťažového stavu a na žalúdok to není bohvie čo teda. Čo tu máme ďalej? Premávku. Mňa zaujímalo, že čo je tamto? Tu nejaké domčeky, domy a tam je z ničoho nič nejaký park. Vyzerá to jak bazény tam. Poďme si to približiť. Vyzerá to na nejaké pamätníky. Nie, to nie je bazén. Je to niečo modré, ale neviem to identifikovať. Wow, betónová džungla. Tu to také malé domčeky a tam vzadu opäť vysoké budovy. Ne, tieto mesta ja už fakt nemusím. Povedzte vy, ja vôbec. Pozrieť sa, ale hneď vypadnúť odtiaľto. Podľa môjho názoru každý rozumný človek, ktorý má dostatok peňazí, si to zabezpečí život tak, aby nemusel tráviť ten svoj život v takýchto mestách a betónových džunglách. Takže sú nejakí metrosexuáli, ktorí aj keď majú peniaze, tak kde ukážete ten svoj obrovský majetok? V mestách, v drahých reštauráciách, v drahých diskotékách. A tam môžete flexovať koľko chcete so svojimi majetkami. Preto, lebo vždy a vždy noví diváci vás budú pozorovať. Že wow, že ten človek má veľa peňazí. Čiže to potom je to vlastne ako keby kategória tých metrosexuálov. Tu máme ďalší pohľad. Nevidím veľa bazénov. Tam to je čo? Nejaké pieskové ihrisko. Opäť máme nejaký veľký park. A toto je ináč tá odvratená strana podľa mňa od centra. To centrum je viac menej za riekou. A tá rieka je na druhej strane. Tu sa robia fotky. Neviem koľko Guinnessových rekordov vlastní táto budova, ale jeden z nich je najvyššie položené, jak to oni nazývajú, skywalk, čiže sklenená podlaha s tým, že máte dole pod ňou priepasť. Najvyššie položená sklenená podlaha na svete, respektíve s najväčšou priepasťou na svete. Pozerajte. To je asi tak 470 metrov dole. Takmer polkilometrový pád. Hore je reštaurácia. Majú tu aj premium reštauráciu. To je ešte vyššie. Tam je nejaká budova s heliportom. Vysoká. Tak 30-40 poschodová. Môžem sa pozrieť. Wow. Trošku sa mi motá hlava. Fúha. Toto je najnebezpečnejšie. Wow. Keby sa zlomilo, bo som bez šance, som mŕtvy. Letel by som asi tak 20 sekúnd. Wow. Ten výhľad. Ideme rýchlo preč. Aha, tam dali ešte, si dovolili dať aj takúto sochu. No a tam napravo by malo byť takéto centrum v Soulu. No a tu máme výhľad na hlavnú časť Soulu. Pozerajte na tieto paneláky, koľko to má 20 poschodí. Poďme na mobil, to bude lepšie. Konkrétne som myslel tieto paneláky s tými zelenými strechami. Na mňa to pôsobí veľmi depresívne.
ako aj celé tieto veľké mesta. A to je možno aj dôvod, pozrite, sama betónová džungla, kto by v tom chcel dlhodobo bývať. Rýchlo zarobiť peniaze aj sprečo ťaľ z tohto mesta proste. A to je možno aj dôvod, prečo v Japonsku je strašne vysoké číslo samovrážd. Toto číslo je ešte väčšie v Koreji. Ak nerátame Afriku, tak Korea je na prvom mieste, čo sa týka samovrážd na svete. A taktiež, čo tu brutálne vedú, jednoznačne, v tejto kategórii sú ženy. To nikde na svete nepáchajú samovraždy ženy viac ako v Koreji. A ja sa nečudujem, keď vlastne 25 miliónov ľudí žije v meste, vlastne polovica Korea. Čiže všimajte toto tu. No kto by chcel v tomto bývať? Wow! Tak pozri, tak toto je neuveriteľné. Toto si musíme priblížiť. Toto ja som hovoril, že je betónová džungla. Pozrite, čo je tu. Koľko, zrátajte, koľko to má poschodí. To má snáď 40, 30, 40, niektoré možno až 50 poschodí. Kto by chcel v tomto bývať? To je úplná králikáre. Že vyspela Korea, takto napratať ľudí do takýchto králikáren. OK, tam vzadu je to v pohode. Ešte, no akože nie sú tam až také vysoké budovy, ale pozrite, čo je tu. Tu je jedna králikáreň a nestačilo im. Tu sa buduje vo veľkom ďalšia králikáreň. Koľko budov tu stávajú naraz? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť. No kto má toľko peňazí, že dokáže 20 budov naraz len takto si stávať? Wow, to je neskutočné. Neuveriteľne depresívne pre mňa. Ja som rád, že dneska večer odlietam. O 8. večer. Ja už som tu síce vyše týždňa, ale nebol som takmer vôbec voľný, bo keď som sa bol najesť. Pretože non-stop je zamračené a non-stop totálne búrky. Dneska aspoň neprší, ale vidíte, už je opäť zamračené. Mám pocit, že začne pršať, kým príde môj čas, aby som išiel na tie rebríky. Aha, to je protiľahlá strana. A tu je menej ľudí, tam sme sa tlačili. Čo to je to isté? Teraz som zmetený. Nie, to je protiľahlá strana, áno. A pozrite na to okno. Ako tam do neba. Deti pozerajú do zeme. Ale toto sklo im už nejak trošku zožltlo. To naľavo. To je také priesvitnejšie. Naľavo je také žlté. Opäť sme na GoPročke. Stále sa ma pýtate, akú mám kameru, tak používam GoPročku. To je dobrá, ale iba na blízku. To je pekné, také výhľadové okno. Tuto mať posteľ a každý deň sa zobúdzať, že vaša spálňa. Ale ani to by ma nebavilo asi. Lebo vždy depresie, keby som pozrel na tie domy a na tú betónovú džunglu. Nedámy, ale musím si trochu pichnúť. Všetci, čo ste vakcinovaní, by ste na toto sklo nemali sa postaviť, pretože nie je to vhodné pre ľudí so slabým srdcom a akrofóbiou. Wow, toto je zvláštne. To sklo nejak bliká, jak je to možné. Pozeral som na hodinky, zostávam ešte nejaká hodina na to, aby som bol pri tých dverách, kde ma oblečú do kostýmu. Táto budova má až 550 metrov, 123 poschodí, ale to sú tie vnútorné. Vidíte, tu je 123 poschodie. My sme aktuálne na 118. No my pôjdeme ešte vyššie. Aktuálne sme vo výške, tuším, som videl niekde, že 474 metrov. Je to tu 118. poschodie. 117. Teraz sme, tuším, 117. alebo 118. neviem. 118. sme.
Observation deck je vlastne 6 poschodí, vyhliadková plošina, súkromné kancelárie máte od 105 do 114, máte tu hotel od 76 do 101, no a potom máte aj možnosť si kúpiť byty vo výške 42 až 71 poschodia. Mňa by zaujímalo, že ktorý, ako vysoko je najvyšší apartmán na svete. Tento je vo výške 71. poschodia. Snáď sa mi to podarí vykúpiť. A dole máte opäť kancelárie. Tak poďme do reštiky si dať niečo pod zub na horné poschodie, ktoré je to 119. Pozerám, že pekný výhľad. Už sme na 120. poschodí. Čo nás čaká na 120. poschodí? Môžeme si tu kúpiť fotky. Podľa mňa v mojom balíčku by som mal mať fotku zadarmo. A môžeme ísť na terasu. Čo? Ja to rozdelím asi do dvoch vlogov. Tak pôjdeme hore, ukážem v ďalšom vlogu. Tak ukážeme si v tomto vlogu aspoň, ak sme tuto na balkóne. ...40 km, čo to je? Terasa. Aha, majú to ohradené sklom. A hore je sieť. Wow, my pôjdeme úplne hen tam hore. Ty vole. To je ešte ďalších asi 50 metrov. No, to budeme vo výške vyše 0,5 km. Vonku behať po schodoch a po rebríkoch. Neuveriteľné. Začína trošku vychádzať slnko, čo je dobrá správa. Ale hen tam byť, keď to teraz predstavím. Vôbec sa mi nechce. 120. poschodie, 486 metrov. My ideme opäť vyššie. No a ak si pamätáte Jura z mojich vlogov, on je klavirista, tak tu by som mohol robiť parádne videá s týmto klavírom tu. S preskleným výhľadom na celý Seoul. Pod nami je balkón, terasa. My sme pred chvíľou boli, nie? My sme boli na druhej strane. Z nejakého dôvodu, neviem či to aj vy tak máte, vždy keď letíte cez planetu lietadlom, buď zľava alebo doprava, alebo zľava doprava alebo sprava doľava, tak mi to príde, že to sú tie najdlhšie trasy. A vždy som si myslel, že keď prídete už do nejakej tej Ázie, že niekde tam Tajsko, Korea, Japonsko a tak ďalej, tak už je to iba náskok, treba do také Austrálie. Ale omyl, ona je to naozaj ďaleko. Napríklad do Canberry máte 8300 km. Neviem, či na Slovensku není trošku viac odtiaľto. Skorej len o trošku viac, tuším nejakých 10, možno 11 000 km. Neviem. A máte tu aj iné vzdialenosti. Napríklad taká Manila je 2,6 000 km. Hanoi 2,7. Indonézia je tiež tak dosť na juhu, 5,2. Tisíc a Kuala Lumpur, tam už sme boli, aj v Manile sme boli, v Hanoi sme ešte neboli, alebo vo Vietname už sme boli. Hanoi tá, to je jedna z destinácií, kde chcem ísť, lebo to patrí na medzi jedno z najlacnejších miest a je to iné ako Saigon, takže kde už sme boli. No a pomaly sa dostávame do 0,5 km výšky. Opäť pár metrov navyše. To sa mi ľúbi, že vám furt ukazujú, že ak ste vysoko. Čo je toto? The Sky Cafe. Poďme pozrieť tu Sky Cafe. Ó, toto je celkom pekné.
kúpil som si IST, bude to pre mňa dosť náročné. Ja som stával o 2:00 v noci a letí mi lietadlo o 8:40 večer. Takže si len vyrádzajte, koľko musím byť hore, kým sa dostanem do lietadla. A neviem, či sa mi tam podarí zaspať. Možno áno, možno nie. Odletím o 8:40, najbližšie budem v posteli, potom o ďalších asi 9 hodín, možno 10. A takto vyzerá ľadový čaj za viac ako 3 eurá. Zrejme z výťahu horskou prírážkou. S týmto výhľadom. Čo to je? Aha, mi to nastriecha. A ešte ofúka. Ešte niečo? No, mám čistejšiu ruku. Vyzerá to tak, že odo mňa je to na dne všetko. A ja sa s vami lúčim a my sa vidíme v ďalšom vlogu, keď pôjdeme hore na úplný vrchol tohto mrakodrapu. Takže majte sa, čaute.